Chcela som sa s vami podeliť s takou situáciou. Minulé, keď som bola behať, sa mi stala taká vec. Bežala som po hlavnej ceste po cyklotrase a okolo išlo auto, v ktorom sedelo asi 5 chlapov a jeden z nich mi vraví: "Moja pekná, že aké máš krivie nohy." A ja som ostala taká z toho, že čo? Že kto mi čo hovorí? Keď ja som úplne hlavou niekde inde, fokusovaná na svoj tréning a niekto tu rieši nejakú význaž a tak. Som bola dosť taká z toho, že čo, niekto kritizuje moje nohy, hej, pozor. Som to vravila kolegovcov v práci, ale 2 dní za mňou prišiel kolega a hovorí mi, uvedomí, že ako ti to mohli povedať niečo také, že ty máš krivé nohy, ty ich máš rovné podľa pravítka. A ja vím, že nerieš, že chlapi sa niekedy nevedia prihovoriť normálne, ale ja sa prihovoriť len takýmito sprostými komentármi o niektorých. Ono to svedčí o nejakom výtve. Chcela som vedieť, že či som tam sama, alebo či aj vy ste sa stretli s nejakými takýmito blbými komentármi, alebo s nejakým hejtovaním. Tak dajte mi vedieť, hej? Alebo ešte milujem, keď človek si ide zabehať nejakú desiatku, takže nehodíte tam 5-kové tempo alebo pretekové tempo. A nejaký nebežec vám kričí, že ale ideš po rovine, tak pridaj. Si veľmi kurník, šopa, hýbaj sa mnou a otestujeme tvoju fyzičku a potom uvidíme, kto bude na koho kričať. Takže toľko do mňa. Majte pekný deň, čaute.